toto a bude hotovo, Vavka, tento zošit. Toto nechaj, to je vzor. Čo k čomu patrí? Čo k čomu patrí, hľadaj. Výborne, kefka, pasta. Miska. Čo patrí k miske? Čo patrí k miske? K miske. Lyžica, výborne. K papučam čo patrí? Čo patrí k papučiam? K príľbe nie. Príľba a k príľbe nie. Čo patrí k... Baba? Kľud. Nožičky a papučky, výborne. Rukavice, ručičky, výborne. Však a prečo plačeš? Príľba, bicyklik. Super šikovný si. Nemusíš sa rozčulovať. No. No, hľadaj rovnaké srdiečka. Pod to. Výborne. Strašne už je nešťastný. Už sa musí chvíľu sústrediť. Výborne. Čo je papať, čo je piť? Jedlo, výborne. A piť, nápoj. Toto je papať, toto je piť. Papať, výborne. Piť, výborne. Toto je piť. Oprav si toto. To je piť. Výborne. Papať, výborne. Len aby som už mal pokoj. Výborne, však ponožky máš rád. Netreba tebe náhodou cíkať, Vavka, si nejaký nervózny. No toto dokončíš, tento zošit a bude hotovo. Dobre? A dostaneš potom odmenu. Volinko, už to bude hotovo. Kľud. Nemusíš plakať. Keď si šikovka, ti to ide krásne. Výborne. Hotovo. Výborne, štetec. No to už... A dobre to máš, Valerinko, dobre je to, super. Dobre si mal štetec. Nie, toto je dobré, to je dobré. Pastelky, výborne, farby, super. Super. A to je posledné už. Toto je na záhradke kvetinka. Komín je dom. Dvere, výborne. Strom je záhrada.
strecha je dom, okno je dom. Toto sa už nechce, už je unavený. Hotovo! Šikulka, ideme dať odmenu.